Práve sa začal memoriál Jozefa Mandalíka, rovina druhej kategórie na 2000 metrov pre trojročné kone o 3000 eur. S osmičkou aktérov trošku tam boli problémy so zavádzaním do boxov v prípade favorizovaného Always on Sunday, ale napokon všetci aktéri v poriadku a dopredu zatiaľ popri bariére sa posúva Saras a vedľa neho potom sa objavuje Teno, takisto je tam v prednej línii aj Autor ako jeden z troch holčákových koní v dostihoch. Za ním potom favorizovaný Quick Dart a zvonka nasleduje Popstar. Ďalej favorit číslo 1 Always on Sunday schovaný v balíku a teraz Popstara vyviezlo v oblúku pri jazdeckých oddieloch na poslednú pozíciu. Takáto je situácia v polovici oblúka, stále je to Saras na druhej pozícii, potom Teno, tretí pri bariére má pokojný priebeh Marshall Wells, vedľa neho nasleduje Autor a takisto aj Cruel Mole Joe. Ďalej potom na zhruba 6. mieste cvála rešpektovaný Quick Dart a pole uzatvárajú Popstar a Always on Sunday. Takáto je situácia približne v polovici protiľahlej steny. Tempo je podľa mňa rozumné. Na prvej pozícii stále Saras, reprezentant Žrebčina Albertovec pod jokejom Dušanom Andrejsom. Na druhej pozícii sa objavuje koník v maďarskom tréningu, konkrétne je to Poliak Teno pod Lukášom Matúským, ktorému sa darilo pred týždňom v Šuranoch. Teno sa už posúva na druhú priečku, zvonka sa ale mimoriadne lepší aj Cruel Mole Joe a takisto je to chvíľa pre Autora a ešte aj Quick Dart sa posúva do kontaktu, takisto aj Always on Sunday si hľadá na začiatku záverečného oblúka priestor, jediný, kto trošku stráca je Popstar. Takáto je situácia zhruba 500 metrov pred cieľom, zdá sa, že ako prvý bude točiť do cieľovej rovinky Saras, ale už je Dušanom Andrejsom tlačený a zvonka sa začína presadzovať Lukáš Matúský pod v sedle Teno a takisto sa snaží ešte zvonka uderiť aj Always on Sunday, snaží sa ešte aj popri bariére Marshall Wells, ktorý beží veľmi dobre. Marshall Wells a Always on Sunday. Always on Sunday odráža nápor a víťazí pred Marshall Wellsom, tretí potom bude Teno, ďalej Saras, na 5. pozícii Quick Dart